Já vás vidím, jsem rádi, kde máte veliteľa. Aha, tu máme pána veliteľa. Toto je pán Konaut Strel, ale jakým způsobem ho odstrelím? Čo keby sa priblížil k tým výbušinám? To by bylo super cool, ne? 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 No poď ešte blíž. Poď ešte blíž, bro. Bro, choď k tým červeným sudom. Vôbec sú jej nebezpečné. Get wrecked, bitch. Paráda, officer kill, truck destroyed, infantry kill, target kill destroyed, high ground, double kill, chain reaction, explosive kill, to čo ti jebe? Že stealth specialist, kámo. Hej, normálne tá hra nám práve dala ocenenie, že stealth specialist. Kámo, tak ja som iný špecialista na stealth do piče. Som ten najväčší stealth specialist ever, ktorý sa narodil. Ty vole. Počkať, sekundu. Tuto máme tie kamery. Secure checkpoint, počkaj. I better kill checkpoint of enemy troops. Takže tuto máme vedľajší úlohu secure checkpoint, tu máme tie kamery. OK, viete, že spravíme aj tie vedľajšie objektívy, inak to bude strašne rýchle. OK, takže hej, securneme tento checkpointík. Počkaj, kde je ten checkpoint? On je pod nami, alebo kde? Ty pičo, ale tu je tých náckov do piče, jak nasraných. Ja som na nejakom útese, že? A ten checkpoint bude rovno podo mnou. Oh, fuck no. OK, nevadí, dámy a páni, to zvládame. OK. Dámy a páni. Dostal som sa do nejakých tajných nemčúrských podzemných jaskýň. Neviem, kde to presne vyleziem, ale myslím, že vyleziem úplne na piču. Kurňa, fix, úplne zle. No prdele, zase som nechcel ísť. Checkpoint je úplne na druhej strane. Fuck it. Zase som excelentný navigátor, jak svinia. Oh shit, skoro som sa zabil. OK. Tu rovno pod nami je nepriateľský checkpoint, ktorý musíme zaistiť. Už som sa dostal konečne správne. Aspoň dúfam. Nie, vyzerá tak, že som stále na hovno. Kurňa, fix, tento typek leze jak Lara Croft. Určite to nie je Croftovský otícko toto? Hej, možno, že toto je backstory Croftovského otícka. OK, ja sa spustím. Dúfam, že ma to nezabije. A zase mi nelúbi, že sa pozerá raz, schovaj sa, boha tvojho. Skoč dole. Kurva. Myslíš, že si ma všimol? Ne, jeho kolega sa na mňa pozerá, fuck. Á, tam si ma všimol druhý kolega, vyzerá tak, že je čas na Thompsona. Fuck. OK, infantry kill. Niekto ma zbadal a šinotiaľ do piča. Som posral, dobre, ešte čas na sniperku, dámy a páni. Vyzerá to tak, že smraďáci o mne vedia. Odkiaľ to bolo? Je odtiaľ, tu si, čo? Get rack, pičo. I shot. Ježišmaria, teraz o mne počula celá mapa. Tomuto sa hovorí zabezpečovanie stanovišťa Frankenstein style. LOL. Ty vole, to som zase posral ultimáť. A ježiš, niečo po mne strieľa. A tam je ďalší mamlas. Zabil som ho? Pravda, že nie. Infantry kill. Optional objective completed. Vynikajúco. Dostali sme pekné pointíky. Zabezpečili sme checkpoint. Vôbec nezáleží na tom, že v podstate teraz celá mapa sa zhrkne na tento checkpoint, pretože hej, všetci vedia, že som tu, jelikož tu odpalujem sniperko. O, čo je toto? Čo je toto? Neviem, ale je tu hodne veľa munície. Á! What? Kto po mne strieľa, kurva, boha tvojho? Kto ti dovolil po mne strieľať, ty hovado špinavé? Cover me! Jaké cover me? Tam je jedného smraďáka. Bro, jeb na to! Tu máš, OK, krásny headshot. Tomuto sa hovoríš stealth shield, dámy a páni. Wow, ježišmaria! Som sa lako samého seba. OK, dobre, dámy a páni. Checkpoint zabezpečený. Profesionálnou stealth prácou. Absolutne nikto ma nevidel. Absolutne nikto ma nepočul. Videli ste tú ghost akciu, jak svinia. Dokonca červený ghost po mne zostal. Taký som doslova duch, že po mne zostal duch. Fuck this shit. Ja tam hore budem musieť znova vyliesť. Ja som ho mohol odpraviť, keď som tam bol hore. Ježiš, niekto ma zase vidí. Fuck it, ty vole, I don't care. Ježiš. Enemy searching. To sú debili zasraní, ty vole. OK, pozrite sa, ty o mne vôbec nevedia, ty o mne absolútne netušia.
Počkej, aby som mal nájsť nejakú stanu. O, tam to je vantage point, jak se vidia! OK, naštartujeme to. A budeme mať vlastne zvukovú masku, oni o nás nebudú počuť, keď tu odtiaľ to budeme snajpiť. Čiže vlastne, by sme mali mať nejaký čas na snajpenie, bez toho, aby nás mohli triangulovať. Čiže, je sa na to. Chcem vášho šéfa, ale tomu môžeme pneumatiky dať dole. Tam to môžeme kompletne rozmrdať. A ja nikde nevidím ich šéfa. A, máme šéfa, dámy a páni, máme šéfa. Come on, kde? OK, ide sa na to. Krása! What? Ty vole, ešte som odtiaľ zoskočil. Absolútne nevedia, kde som. Pretože som to mal maskované. Dobre. Ale viete, čo je prdel? Že tuto máme ďalšieho oficera a my keď zabezpečíme celý tento point, v ktorom sme teraz zabili tohto, tak potom toho ďalšieho by sme mohli zlikvidovať tiež úplne v pohodičke. Odtiaľ to zhora, že jo? Ono ich tu není moc zas. Au! OK, možno ich tu viac, že som predpokladal. Oh, fuck no! Čus, bro! OK, ten je dead! Veľmi dobré, tu ich je troška viac, že som pred... Jaj, do prdele! No, oni o mne vedia, fuck, utíkaj Foreste, Oh no, I'm dead, I'm so fucking dead. Počkaj, jak sa vyhýlujem? Ne, tak to som... Som si hodil granát pod nohy do piče! Ja neviem, jak som tejto rehýluje. Namiesto toho som si hodil granát rovno pod nohy. Killed in action. Jo. Zabili ma v akcii, sám seba som zabil v akcii. Ale za pohybu ho asi nestrelím, čo? Není šance. Není šance ho za pohybu streliť, tam máme ďalšieho zmrda. Predale, tam ich je troška viac, než som očakával, že ich tam bude. Ten neviem, či ho viem trafiť, alebo neviem trafiť. Možno medzi gule? Ne, medzi gule ho netrafím. OK, headshot, eye shot, parádička. A stále sme v maske? Jo, stále sme soundmask, takže stále nevedia našu pozíciu. Pičo, toto je OP, jak si vidia tieto generátory. Počkaj, kde máme nejakého ďalšieho čuráka? Oh, čus bro. Tebe dáme S-shot. S-shot. Zabil som ho? Nezabil som ho, ale teraz som ho zabil. OK, empty lung. A tam máme posledného. Tomu by som chcel dať tentacle shot. Testicle. To znamená, že ho strelím rovno do guly. Kaš, come on bro. Ne, hlavu nechcem, hlavu môžem streliť kedy chcem, ja chcem tvoje gule. Kámo, ja chcú tvoje gule, bro. Chcem tvoje gule rovno na tanieri, takže sa odtiaľ vystrč. Pretože je mi úplne jasné, že mu môžem rozstreliť gule, hej. Come on. Poď blíž. Ne, schovaj sa za tou stenou, boha tvojho. Ježiš, to je retard, dobre, nevadí, hej, nebudem zdržovať. Dám mu long shot. OK, to moc nevyšlo, ale nevadí. BAM! Krása! Ďalší eye shot. Oh yeah. Dobre, prebijeme. Jebem na to, odpalím, dám mu headshot a hotovo. Jo, dobre, takže stanovisko zabezpečené. Toto nám moc netankovalo teda. Nikomu som neostrelil gule, som zo seba maximálne sklamaný. Hej. Čiže, jak tam ten typek vyliezol, absolútne nič netuší. GET RECTED, SON! Nepríjemné. Teraz máme super vantage point a absolútne nikto netuší, že sme tu. Počkaj, jo, tento týpek tuší, že sme tu. A to nebude príjemné pre ňoho. Fuck, ty vole, strel som ho do rytnej polky. No to je jedno, empty lung. OK, fuck, ten týpek. Shit. Okay, tomu chcem dať testicle shot. Dal som mu? Jo, testicle shot, ale neukázalo ho, kurňa, nedalo to špeciálnu kameru na testicle shot. Som mu ustrelil gule, ale ono to nevyšlo. Počkaj, ale tuto máme smraďákov. Možno týmto bude môcť ustreliť gule. Nope. Počkaj, kto tam bol vedľa neho? Nebol to ten officer? To je ten officer! Kámo, prestrelil som mu normálne, kompletne som mu prestrelil chrbticu. Dobre, všetky targety dole. A tým pádom na cover blown, OK, to ma vôbec netrápi, že cover blown, pretože hej, odtiaľ to mám takú pozíciu, že nepriateľ absolútne sa ku mne nemôže dostať bez toho, aby som ho neodstrelil na 100 metrov. Absolútne nemáte šancu, smraďáci.
A můžeme pokračovat dále. Jo, hej, tu je náš duch, pozrite se na ten stealth, ty vole, no ne, duchov za sebou necháváme. Otázka je, čo teraz? Čekaj, aby som mohol teoreticky prehľadať na diaľku aj tamto, aj tam tú vilu. Jo, tam máme tu poslednú kameru, tu chcem zničiť určite. No ale otázka je, tu máme jedného pána na holenie, že to doma vidí. Hej mi píče! Žiadne také smraďáci. Čo ti dáva, no tak toto nene. No dobré, a tohoto si tu vyčkáme. Pozrite sa, koľky sa na mňa zhrkujú teraz. Ja neviem, jak som hodil ten granát. Keď som vedel, jak som hodil ten granátik. Asi F-kom, ne? Jo, ja som ich fakt zabil, hej! Double kill, grenade kill, chain reaction. Čo ti jeme, toto bolo pekné, hej. Absolutně, tušia, že som tu stále. Okej, dáme ešte jeden granát kill. Pne tam dozadu, jak sú. Incoming! Bum! Zabilo ich to? Ne, nezabilo ich to, ale ja ich idem odpraviť, normálne Thompsoníkom. Hej, vy sem radi, toto je moja sniperská pozícia, neserte sa mi sem! Fuck off! Zales! Jo, dobré, jeden je dole, dole, au, to bolelo. Okej, jeden na hovlenie dole, vynikajúco. Počkaj, ja som zabil by dvoch. Čo to? Grenade shot? Ty debili po mne hádzali granát a ja som im ho vystrelil v ruke. Okej, tak tomu sa hovorí už sniper excelente, dámy a páni. Tomu to sa hovorí, uznajte proste, hej, ten skill, to nebol luck, to nebolo šťastie. Toto bol ultimátny skill, všetci vieme, že to bol skill, že to absolútne nebolo šťastie. Dobre, jednoznačne, hej. Tuto na diaľku sme videli dosť veľa typazov. Tam máme vtáka, dá sa vták rozjebať? Počkať sekundu, to vyskúšam, hej. Kde je ten vták? Neviem, ale tam je jeden typaz. O, hej, že by to bol on? Ne, to není on. Ale mohol by som ho dať na túto diaľku, pretože je tam tak pekne. Hej, to keby sa mi podarilo ho dať na túto diaľku, čo ti jebe? To keby sa mi podarilo, oh, to by bolo také super. Čo ti dáva, ja ho fakt rozjebem! Kamaráde! Oh yeah, iný Baus Frankenstein toto, oh yeah. Kde si smrad? Ah! Teba som ešte nezabil, jo? To musíme rýchlo napraviť, kamaráde! OK, vynikajúco, takže iShot by sme mali. Tu máme ďalšieho pána na holenie, čiže na to, tomu dáme do guly, hej. Shit, mne sa ten gulošot nepodarí v živote nikdy. Ok, čo keby som ich skúsil odpraviť takto pekne zozadu. Ale tu už majú toľko mŕtvych kolegov, že to je normálne. Oh yeah, krása. Ďalší infantry kill. Tento typek vôbec nevie, čo sa tu deje, hej. Tento typek vôbec netuší. Ten vôbec netuší, kamaráde. Ten vôbec netuší. Dobre, takže, dámy a páni, vyzerá to tak, že to tu máme znova čisté. Sme vyvraždili celú mapu. A táto hra, uvidíte, že vyvraždili sme celú mapu, absolútne sme neboli tichí a táto hra nás normálne nás na konci ocení, že ty vole, úplne stealth majster, level 9999. 10 000 neviem, pretože to je príliš OP, na to nemám ani ja. OK, dobre, dámy a páni, takže poďme rovno do vily. Tak či tak tam musíme ísť, hej. Pretože je tam tá zasraná kamera. Prosím si tam vbehnem, jak totálny boss, I don't care, ty vole. Tu máme jedného náckofila. Okej. Bude chcieť ísť opatrne teraz už, pretože tu ich môže byť strašne veľa. Že tohoto by sme mali odpálkovať na diaľku ideálne, keby zastal debil pochcaný. Ty vole, oni sú nejakí sú rozhodení z toho, čo sa tu deje. Nejakí sú rozhodení zo mňa. Jo, super. To by sme mali, jeden pán na holenie dole. Čiže keby som vylezol sem hore a teoreticky, you are not, čo? Čo sa tu deje, niekto ma vidí nebodaj? Jo, skoro ma niekto videl, ale odkiaľ? Aha, zapamätajte si, nič sa nedostane cez nás, jo, nič okrem mňa.
Okej, okay, počkej, počkej, počkej. Predstavíme to sem, čo je toto? Nejaké doklady? Pick up. Máme niečo. Okej. Okay. Letters from home, the sissy. Ale ja by som potreboval aj nejaké doklady, pretože... Ja nemusím zabiť len toho generála. O, počkej, tu je super safe. Kamaráde, čo v ňom je? Safe code required. Čiže potrebujeme kód k tomu sejfu. Že akože ja to nepotrebujem spraviť, ja nepotrebujem ten sejf. Odomknúť, ja len potrebujem zabiť fakt toho generála. Tu je ten keke, on si ma všimol. Pičo. Keby som mu dal ten testicle shot tomuto generálovi aspoň. To by bol úplný krásny koniec pána generála, ne? Keby teraz stál medzi dverami. Jo, on je vnútri. Ty kokos! To možno, že fakt vyjde. OK, tak to absolútne nevyšlo. Ale boha jeho, ono sa asi ten testicle shot nedá dať zo zadu, jo. Ja som myslel, že to dá aj zo zadu, pretože hej, gule vám visia medzi nohami, že jo. Si gule vám visia medzi nohami, tak som myslel, že tie gule mu môže upražiť aj zo zadu, lenže... Evidentne naša snajperka je dostatočne silná, aby sprerážala doslova ľudské telo takto úplne že krížom, ale nie je dostatočne silná na to, aby prešla cez prdel. A urazila mu gule, takže treba to fakt spredu asi, že... dobre, nejaký Luger, semi-automatik, to má väčšie, že to ma moc nezaujíma. Dobre, máme všetko a tým pádom odtiaľ to môžeme vypadnúť, mali by sme mať krásne čistú cestičku. Drop down, let's go, fuck it, ideme odtiaľ to do pič. Krásne som to dal, dámy a páni. Stealth absolútne bez odhalenia, excelentná, proste ukážkovo prevedená misia. Name sounds familiar. Čijete na to? Čijete, jak tu proprebehnem? Do vody asi nemôžem ísť, to ma zabije, že? OK, do vody 100% nemôžem ísť. There, bitch! Right there! Počkaj, ja som ho trafil rovno do krku, kamaráde! Ja som ho trafil rovno do krku a ten píčus proste si žije, aký sa nekumelilo. To s mojím Thompsonom ich troška rozjebem, kale. Koľko toho ty píče vydržia? Kamaráde, tak to sú iní toto terminátory. To sú termonáckovia. Au. Pálí. Nechaj ma na pokoji. Ja chcem odtiaľto len vypadnúť. Vaši veliteľia sú už aj tak mŕtvi. Jeb sa na to, bro. Nechcem ťa zabiť, jo? Čaká, dáme Tomb Raider style. Fuck. Zalez dole. Oh yeah, dámy a páni, oh yeah, like a boss. Mission accomplished, 100% stealth, za celú dobu nás absolútne nikto nevidel. Čisto sme zabili len ciele, ktoré sme mali zabiť, absolútne žiadny problém, takže hej, ja si myslím, že dokonalá misia. Yes! Ako inak, čo ste pre bláho do mňa čakali? Nebodaj, že sa nechám odhaliť, alebo niečo také. Nia, všetci viete, že to predsa ja nerobím. Takže, čo to tu máme? Challenges... 0. Completion time 52. Totálne skore 10 000. Stavím sa, že všetci tu budú mať okolo tak, ja neviem, 5 000, ja mám 10 000. Pravda, že progress to perfection 76% perfekcie, dámy a páni. 76% perfekcie. Yes. Tak, continue. Rewards. Čo sme dostali? Rifleman, Crackshot, what? To je všetko? A pičo, počkať. O, už sme privát. Vynikajúco. Čože? Len toľko málo? Za ten môj úžasný výkon, ktorý som tu predviedol? Ty kokos, tak to sa budem sťažovať u velenia toto. Žiadne také. Dámy a páni, jednoznačne. Hej, neviem koľko z toho to bude epizód, asi dve. A jo, to bola prvá misia zo Snipers Elite, ktorá vyšla úplne presne podľa mojich aj určite vašich očakávaní a uvidíme sa v ďalšej misii. Majte sa.